Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká ma level v časti Strelba a červie diery. Konečne sa dostaneme k tým červým dieram. Červie diery, to je vlastne teleport. Môže byť viacej párov tých červých dier. V našom prípade sa dostaneme z tejto modrej diery na túto dieru, pretože inak by sme sa cez tieto asteroidy nedostali. Strelba ich nedokáže zničiť, strelba dokáže zničiť iba meteoroidy. Takže presuniem sa do vstupnej červej diery, tým sa dostanem sem a už stačí letieť iba dvakrát vpred. Spustím program, nič komplikované, je čas vypariť sa. Bolo to perfect. Majte sa.